Dobrý deň. Pomocou tohto návodu si môžete zadať prieskum, môžete zistiť, aký je záujem o vaše výrobky alebo služby v barterovom systéme Voice. Predpokladom zadania tohto prieskumu je samozrejme váš záujem barterovať. Ako prvé, zobrazte si stránku www.superbarter.sk, čo je v podstate informačný server, kde máte pohromade všetky informácie, aby ste mohli čo najlepšie barterovať a kde budete zadávať aj svoj prieskum. Najprv sa vám zobrazí úvodná stránka, túto úvodnú stránku môžete preskočiť a dostanete sa tak do barterového informačného systému. Vľavo nájdete tlačítko Spravte si prieskum. Toto tlačítko stlačte. Najprv je potrebné sa zaregistrovať. Keď sa na váš prieskum ozve niekto z našich klientov a prejaví záujem o vaše produkty, aby sme vás vedeli spätne kontaktovať. Postupne si vypíšte všetky políčka registračného formulára, hlavne tie, čo sú označené s hviezdičkou, to sú povinné údaje, ktoré je potrebné vypísať. Názov spoločnosti, typ spoločnosti, región, kde sa nachádza vaša firma, v prípade, že máte pobočky alebo prevádzky, tak región, kde je sídlo firmy. Potom vypíšete obec, mesto, kde je sídlo vašej firmy. Potom vypíšete poštové smerovacie číslo, potom ulicu, takisto tam, kde máte sídlo firmy, potom nasleduje IČO podľa obchodného alebo živnostenského registra. Tiež je potrebné, aby ste sa správne zaradili do produktovej kategórie, v akej oblasti podnikáte. Keď si neviete rady, tak sa zaraďte do kategórie Ostatné a náš administrátor vašu firmu zaradí správne tam, kam patrí. Na obrázku vidíte zoznam kategórií a podkategórií, kde sa môžete zaradiť. Do predmetu podnikania uveďte v skratke, čím sa vy a vaša firma v skutočnosti naozaj zaoberáte. Potom nižšie vypíšte kontakty, telefón, fax, www stránka, e-mail. Ďalej vypíšte kontaktnú osobu, to je človek vo firme, ktorý je o barteri informovaný a ktorého môžeme spätne kontaktovať, keď by sme našli záujemcu o vaše výrobky alebo služby. Pozícia kontaktnej osoby, to je napríklad majiteľ, konateľ, riaditeľ, vedúci odbytu a tak ďalej. Mobilné číslo je takisto číslo na túto kontaktnú osobu. Ďalej máte možnosť označiť, či chcete, aby sme vám zasielali týždenné informácie o zaujímavostiach, ponukách v barterovom systéme. Na záver je ešte treba vypísať bezpečnostný kód. Potom odoslanie údajov potvrdíte pomocou tlačítka Poslať. Posledným krokom je to, že vám na váš e-mail, ktorý ste uviedli, prídu prihlasovacie údaje do barterového informačného systému Voice, aby ste mohli zadať váš prieskum. Tieto prihlasovacie údaje dostanete od odosielateľa Norepli. V maili máte uvedené prihlasovacie meno a prihlasovacie heslo. Znovu sa prihlásite na stránku www.superbarter.sk a prihlasovacie údaje zadáte po potvrdení voľby prihlásiť vľavo hore. Tak a registráciu vrátane prihlásenia do informačného systému máte hotovú.
Nachádzate sa v informačnom systéme Voice. Vľavo hore vidíte, že ste prihlásení. V červenom menu vľavo si nájdete voľbu Pridať ponuku a túto potvrďte. Otvorí sa vám formulár Nová ponuka. V prvej záložke základné informácie zadáte. Názov ponuky. Popis tejto ponuky, bližšie informácie, čo ponúkate. Potom vypíšete množstvo, môžete vypísať číslo alebo slovne napríklad dohodou. Nasleduje výber mernej jednotky, môžete si vybrať z ponúknutých možností. Cenu môžete vypísať číslom alebo si vyberiete tiež z ponúknutých možností. V položke mena je prednastavená mena eur. Určite si časové obdobie, dokedy vaša prieskumná ponuka bude platiť. V statuse vyberiete, či je to jednorázová ponuka, to znamená konkrétna vec, ktorú ponúkate, alebo je to výrobok alebo služba, ktorú viete dodávať aj opakovane. Pomer bartra, tu si volíte, aká časť platby bude platená pomocou bartra a zvyšok pomocou eur. Dôležité je správne zvoliť kategóriu, kam váš produkt patrí. Ak si neviete rady, zaraďte ho do kategórie Ostatné. Náš administrátor nesprávne zaradenie opraví. V ďalšej záložke môžete zadať prílohy, ako sú napríklad certifikáty alebo referencie. Najprv vložíte tento súbor, ktorý si nájdete na vašom počítači, kam ste si ho uložili. Potom zadáte názov prílohy. V ďalšej záložke máte možnosť pridávať obrázky. Takisto ako prílohy si príslušné fotky nájdete vo vašom počítači, kde ich máte uložené. Máte možnosť obrázkov pridávať aj viac. Ešte sa môžete vrátiť na základné informácie a tieto môžete skontrolovať. Potom ponuku uložte. Vaša ponuka bola odoslaná administrátorovi na kontrolu a následne ju administrátor zverejní. Vaša ponuka je potom uverejnená v zozname ponúk. Keď si na ňu ktokoľvek klikne, otvorí sa jej detail. Po kliknutí na úvodný obrázok sa dajú pozrieť aj ďalšie zadané obrázky. V detaile ponuky dole sa dajú otvoriť prílohy, ktoré ste si zadali. K bartrovým ponukám sa dá kedykoľvek dostať kliknutím na voľbu Rýchly výber. Ďakujeme za váš záujem o barter a tiež za zadanie vašej prieskumnej ponuky.